hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Gregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Némety, Beatrix Müllerová, Vilma Fančovičová, Olga Hlaváčová, Eva Vanková a Zorol Laurins. Skrytá vášeň. Tetuška Rakel, otvor nám, prosím ťa. Prichádzame k tebe v dobrej vôli. To som ja, Benito, tvoj milovaný synovec. Otvor nám. Neviem, prečo som šiel s tebou po všetkých tých trampotách a mrzutostiach, čo sme zažili s našou otravnou tetou. Na čo sme sem išli? Synček, trpezlivosť. Prišli sme tete prejaviť našu účasť. Mali by sme byť láskaví k tej starej chudere. Čo, ešte stále neotvára? Nie, mama. Ideme? Nie, len zvoň. Ešte raz to skús. Rakel je už stará, kto vie, možno chudera na staré kolená. Úplne ohluchla, len zazvoň. Tetuška! Tetuška! Tetuška, otvor nám, prosím ťa. Prišli sme sa s tebou udobriť. Otvor nám, tetuška, prosím ťa. Prosím, otvor nám. Seňora Rakel, prečo ich nepríjmete? Možno, že nám prinášajú nejakú dôležitú novinku. Dôležitú? Ha! Nech si ju strčia do zadku! Najsvetejšia pana doňa Rakelita. Taká vážená seňora, ako ste vy, a používa také nepekné výrazy. Celé tie roky, čo u vás slúžim, som vás nepočula hovoriť takto. No teraz je chvíľa, keď radšej nebudem žiadnou, veľa významnou seňorou. Tak aspoň môžem poslať do horúceho pekla tú prekliatú Melisu a obidvoch jej zradcovských synov. Seňora Rakelita, sú vám predsa rodina. Sama viete, že práve teraz potrebujete ich podporu. No áno, pravda, že potrebujem ich ako boľavý zub. Nechcem v živote vidieť tú hlúpu jazyčnicu. Ona je na vine, že Ruth odišla. Nikto nevie, či ju niekedy uvidím. Ale počkajme. No tá stará chudera, ako ju nazývaš, by nás všetkých bez váhania odstrelila, keby mala v ruke pušku. Nerozprávaj také hlúposti, Leandro. Mama. Chápem, poznám Rakel, viem, že je niekedy nevyspytateľná. Ale teraz prežíva ťažké chvíle a zaslúži si súcit. Myslím, že je našou povinnosťou prísť na návštevu a trochu ju utešiť v jej žiali, keď práve stratila dcéru. Veď nezomrela, nestratila ju definitívne. Ani sa nenazdáme a bude tu. Nie, ja si to nemyslím. Uznaj, táto záležitosť už prekročila určité hranice. Mne sa nezdá pravdepodobné, že by sa to dievča vrátilo. Hovoríš, ako by si v tom, čo sa stalo, mala aj ty prsty, mama? Trochu je to aj moja vina. Preto sa cítim pred Rakel tak previnilo. No tak, čo? Neotvára? Poďte bližšie. Zdá sa mi, že tetuška už prichádza k dverám. Poď, Leandro. Čo? Prečo si to urobila, tetuška? Stará striga, úplne sa pomiatla. Ty stará divoška! Nech budem žiť 100 rokov! Nech budem žiť ešte 100 rokov! Nikdy viac už k tebe neprídeme! Mama, poďme preč, prosím ťa, poďme preč! A od preč! tejto chvíle ťa nepoznám až do konca života a už mi nepríď viac na oči! Nekryť, mamička, už sa nerozčuduj. Mama! Dávaj pozor, aby si nespadla. Mama! Nie, vôbec na ňu nežiarlim, kdeže? Ja a žiarliť a na Ruth Uribeovú nie. To by som mala na koho. Veru žiarliš, milá sestrička. To neočkriepiš, vidím to na tebe. No,
Pripúšťam, možno mi to trošku prekáža. Keď sa už rozhodla odísť z domu, prečo si ako miesto svojho úkrytu vybrala práve haciendu Reyesovcov? Lebo je ich priateľkou. Lebo si s nimi veľmi dobre rozumie. Nie, Chimena, zbytočne si robíš starostky, veď to dievča je pre Juana, Oskara a Franka ako ich vlastná sestra, pretože sa podobá na Líviu. Výborne, to viem aj ja. Oni sa môžu na ňu dívať ako na sestru, ale nehovor, že Ruth sa na Oskara díva ako na brata, vieš? Nie, som absolútne presvedčená, že od prvého momentu ju priťahuje ako muž. Tak už dosť, Chimena, dosť. Nenamýšľaj si, čo nie je pravda. Oskar má oči iba pre teba, sestrička, ale dobre. Ak o ňom pochybuješ, choď, vráť sa k nemu, nasťahuj sa k ním a vec bude hneď vybavená. Nie, Chimena, myslím, že nemáš dôvod pochybovať o Ruth. Predstav si, že si na jej mieste. Uvedom si, aké strašné musí byť pohádať sa s vlastnou mamou a odsťahovať sa z domu. Dobre, určite máš pravdu, ale pripadá mi čudné, že sa Ruth odsťahovala. Alebo sa stalo niečo vážne? Ruth sa dozvedela, že Raquel nie je jej vlastná matka. Kto ti zas nahovoril také hlúposti? Počul som, keď to Raquel pri jednej návšteve hovorila tebe. Kedy už konečne prestaneš načúvať za zatvorenými dverami, ocko? To vychovaní ľudia nerobia. Ale zvedavý áno. A to ja som. Ani sa za to nehambím, priznám sa bez bitky. Tento raz zašla priďaleko. Tá živá múmia zostala sama, bez Ruth. Otec, prosím ťa, neprezrať nikomu, čo si počul. Preboha, Gabriela. Keď sa Ruth dozvedela, že Raquel nie je jej matka, čo na tom záleží, či to vedia druhý? Pred nikým nespomeň, kto je jej skutočná matka. Nie, nikomu to nepoviem, môžeš pokojne spávať. Ale určite nemôžeš pokojne spávať pre tú nespravodlivosť voči Olegáriovi. Len aby si uľahodila tvojmu milovanému Donovi Fernandovi, vyhnala si z našej haciendy najlepšieho pracovníka. Tento problém je iba môj. A ja nepripustím, aby si Fernandovi krivdil alebo ubližoval. Ty skôr nepripustíš, aby ti niekto povedal pravdu do očí. Je to tak? Nechaj ma už konečne na pokoji. Strácam trpezlivosť, otec. Najdi si radšej nejakú robotu. Stále budeš brániť toho lenivca? Gabriela? Choď už! Ah. Všetci sú proti nemu. Ale ja ho budem podporovať stále. Stále. Lásku, čistú lásku mi dnes daj, spolu nájdeme ten raj a na nič sa nepýtaj. Dievčatá, tancujme. Dievčatá, stojte na chvíľočku. Čo je, Pepita? Musíme doskúšať program. Bože, na tom teraz vôbec nezáleží, moja najdrahšia. Treba dať do poriadku bar a vyzdobiť ho, lebo dnes sa vráti náš Armando. Vieš to určite? Akože sa volám Pepita Ronderosová. Hneď ráno mi volali z nemocnice, že ho prepúšťajú. Čiže večer je tu ako na koni a musíme ho privítať, ako sa sluší a patrí. Do toho, do robe. Šéfko, chcete, aby som vás zaviezol rovno do vášho bytu? Alebo sa najprv zastavíte v bare? V tomto momente si neželám ísť ani domov, ani do baru. No nie. Tak potom kam ideme, šéfko? V tejto chvíli mám len jedno želanie, ísť na miesto, kde odpočíva moja drahá Rosario. Zavez ma tam, Memo. Musím sa rozlúčiť s mojou milovanou ženou. Je to tu, Memo? Presne tu som ju nechal. Jej telo leží takých 20 metrov odtiaľto. Moja drahá, nezabudnutelná Rosario. Navždy zostaneš v mojich spomienkach a v mojom srdci. Prines mi kvety. Rosaria.
najdrahšia. Tak veľa si pre mňa v živote znamenala. Nikdy nestretnem ženu, ako si bola ty. Teba mi nikto v živote nenahradí. Sľubujem, že ťa budem často navštevovať. Moja Rosario. Budeš jedinou láskou môjho života. Navždy. Me dijiste, yo te quiero, y la noche fue testigo de nuestra pasión. Caminamos sobre el fuego. Tak veľmi vás miluje, že mu nevadí, aký je smiešný. Stráca čas pri jazere, hádže ružičky do vody na mieste, kde podľa neho ležíte. Napriek všetkému musím priznať, že ten podlý nanič hodník je romantická dušička. No vravím vám, myslí to úprimne. Náš Don Armando vie byť vždy nesmierne dôsledný vo svojich láskach aj v nenávisti. No predovšetkým v nenávisti. A keby sa dozvedela, aký jej podarený kúsok sme mu nachystali, ani sa nenazdáme a bude po nás. To závisí len od teba, Memo. Ešte predtým, ako sa do niečoho dáme, musíš ma zbaviť toho gaunera. To aj urobím. Ale nezabúdajme, že v tejto hre ide aj o náš život. Nemôžeme si dovoliť žiadny omyl. Zbav sa ho čo najskôr, Memo. Pretože ma otravuje byť zavretá medzi týmito 4 stenami. Chcem si vychutnať slobodu. A peniaze, čo mi po ňom zostanú. Chcem zas slobodne žiť. Chcem zas žiť voľne. Nechcem sa tváriť, že rozumiem chovu koní. Ale z toho mála, čo som sa naučila, vidím, že tento senior je vynikajúci cvičiteľ. Pozrite sa na ňo, ako si vie s koňom poradiť. No toto, všimni si gazdinu. Prvý raz sa jej nejaký muž celkom pozdáva. Nevravte, že sa vám ten chlap páči. Dajte si pozor, je od Elisondovcov. Kto vie, čo má za ľubom? Keby prišiel hoci aj zo samého pekla, nemôžete poprieť, že má s koňmi ohromné skúsenosti. Už je to jasné, braček môj. Quintina sa nám zaľúbila. Manolo, prišli sme o ňu. Chúdierka naša zaľúbila sa nám na prvý pohľad. Máš pravdu. Dajte pokoj, nedotierajte, hej? Človek sa už nemôže ani len pozrieť na nejakého chlapa, aby ste si hneď nevymýšľali hlúpe podozrenia. A keby aj tak čo? Chlap predsa nie je svätý obrázok, nemyslíte? Ale keby som si mala vybrať medzi ním a vami, vyberiem si Olegária. Čo poviete? On je naozajstný senior. To teda je. Je mladý, ale bude dobrý. No, poutierajte to. Tu ho treba pomasírovať, počuješ? Krásny kôň. Zo spodu. Mírame, yo soy la otra, la que tiene el fuego, la que sabe bien qué hacer. Tu sonrisa es la caricia que me mueve, que me hace lo... Neviem sa dočkať, kedy sa vezmeme. Neviem bez teba žiť, moja drahá. Potrebujem ťa. Juan, a ja ťa veľmi potrebujem. Mojím najväčším želaním je žiť po tvojom boku s malým Juanom Davidom. S tebou budem najšťastnejší človek na svete. Chápeš to? Nie, myslím, že to nevieš pochopiť. Povedz, ako sa vám darí? Dobre? Všetko ide výborne, ako po masle. Je to super. Najmä
Odkedy máme po ruke aj Olegária. Naozaj? Fajn. Skutočne ma teší, že ste ho zobrali. A Ruth? Ako dlho bude u vás Ruth? Ruth? Tak to ti neviem povedať. Prečo si mi zatajil, že sa Ruth prišla ukryť k vám na haciendu? Len z opatrnosti. Nechcel som ťa znepokojovať. Tak mi vysvetli, prečo sa Ruth ubytovala u vás a nie u Leandra. Veď on je jej bratranec, vy ste len priatelia, nie? Počúvaj ma. Hoci sa ti to bude zdať veľmi čudné, ale poviem ti to. Ruth sa neskutočne podobá na našu Líbiu. Chcela by vyplniť tú prázdnotu, čo po nej zostala. Práve prežíva veľmi ťažké chvíle v živote. Prečo by sme jej dočasne nemohli podať pomocnú ruku? Ty v tom vidíš niečo nevhodné? Nie, čo si myslíš? Prečo si potom taká ustarostená? Pretože u nás... Juan, u nás na haciende je to na nič. A Fernando je zo dňa na deň neznesiteľnejší. Neustále hádky s ním ma už naozaj nebavia. Veľmi sa mýlite, ak si myslíte, že ste na haciende pánmi. Nikto si nebude robiť, čo sa mu zachce. To vám vravím. Olegario vám všetko dovolil, ale už je preč. A na čele haciendy som teraz ja. A vy musíte poslúchať. Musíte plniť moje rozkazy, rozumiete? Rozumiete? Fernando. Môžeš ísť so mnou. Potrebujem s tebou hovoriť. No to zas bude. Len pokoj, mládenci, pokoj. Počúvajte teraz mňa. Je nám to veľmi ľúto, señorita Sarita. Ale ak sa veci nezmenia, musíme aj my odísť. Nie, počkajte chvíľu, pokojne. Všetci viete, že vás potrebujeme a najmä teraz, keď Olegario odišiel. Ale vžite sa na chvíľu do našej kože. Vydržali sme ozaj veľmi dlho, ako nás Don Fernando stále preháňa. Neteší nás to. Ale ideme od vás ešte dnes. Všakže, chlapci. Nie, moment. Nevšímajte si, čo všetko vám Fernando narozprával. Prehnal to. Postaráme sa, aby sa táto situácia čo najskôr zmenila. Majte trochu trpezlivosti. Dobre? Zostaňme teda. Dobre. Niečo musíme urobiť. Fernando, ja ti rozumiem. Ale musíš sa trochu kontrolovať. Najprv musíš získať dôveru všetkých zamestnancov. Neustále hádky a roztržky nemôžu na haciende pokračovať. Uvedomte si, že im zostali všetky zlé návyky po tom nadutom Olegariovi a preto si na haciende robia, čo chcú. Navyše, predtým, než ten na nič hodník odišiel, stihol ich poštvať proti mne. Preto mi všetci odmietajú poslušnosť. Fernando, opakujem ti. Tieto roztržky musia bezodkladne skončiť. Nič sa na haciende nezmení, pokým vaše céry budú držať stránku peónom. Dievčatá mi sústavne podrývajú autoritu. Zavše si myslím, že bude lepšie, ak odídem. Nie, tak toto nedovolím. Zverila som ti haciendu a radšej prepustím robotníkov ako teba. Fernandito, už sa netráp. Vlastne, príď dnes na večeru. Ďakujem, ale necháme to na inokedy. Dnes večer mám dohovorenú schôdzku s najlepším priateľom Armandom Navarrom a nechcem ho sklamať. Ty radšej pôjdeš na večeru s ním? Nie, to nie. Vždy som veľmi rád vo vašej spoločnosti. Ale Armando sa vyliečil z veľmi ťažkého zranenia. Preto sa s ním mám stretnúť, osláviť jeho návrat domov. Vítaj doma, Armando. Vítajte, Don Armando. Tak som zase naspäť. Ahoj, vítaj. Ste doma. Armando, prišiel. Prepáčte, Armando!
Armando! Veľmi si Ančika. nám chýbal, miláčik. Taká som rada, že už si zase naspäť. Armando, láska mojho života! Som hrozne šťastná, že si zase medzi nami, Mucinko. Nebojte sa, už som doma a sľubujem, že v najbližšom čase nikam nepôjdem. Fernando. Armando, vítaj, kamarát. Veľmi sa teším, že si sa uzdravil. Skončila sa tvoja dlhá dovolenka. Už som tu. Dôležité je, že som zase doma. Teraz to musíme osláviť, vypiť si. No tak čo, poďte. Ďakujem vám. Tak, na zdravie. Memo musí navždy skoncovať s tým zradcom Armandom. Musím sa pozbierať. Nemôžem si dovoliť žiadne výčitky svedomia. Musíš byť silná, Rosaria Montesová. Tomu zloduchovi sa nezatriasol hlas, keď dával rozkaz zabiť ma. Teraz musím zaplatiť takou istou mincou. Uvidí! Toto mi v nemocnici strašne chýbalo. Bol som taký podráždený na tej posteli a nemohol som sa dočkať, kedy ma pustia. Fajn, že si sa vrátil. Pripíme si na tvoj návrat. Súhlasím. Memo? Ne. To, čo vždy pre nášho šéfa. Tento je podľa šéfa Augusta. Dobre. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Prosím. Ďakujem. A kde je tvoja Rosaria? Očakával som, že bude oslavovať tvoj návrat. Tá nevďačnica utiekla. Definitívne odo mňa odišla. Čo to hovoríš, prosím ťa, to iba tak? Keď som sa vrátil domov, nenašiel som ju. Tá nevernica mi nechala len krátky list. Lístok na večnú rozlúčku. Píše mi, že odo mňa odišla a už nikdy sa nemieni vrátiť. Neverím, že sa s tým tak ľahko zmieríš. Nepôjdeš ju hľadať? A na čo, Fernando? Nemám predstavu, kam sa mohla podieť. Možno sa vrátila k tomu ničomníkovi Frankovi. Je to jedno. Mňa to už nezaujíma. Nechce sa mi veriť, že si taký pokojný, lebo viem, že si Rosariu nadovšetko ľúbil. Áno. Fernando, už nikdy nebudem milovať nejakú ženu, ako som miloval ju. Ale musím sa s tým vnútorne vysporiadať. Už nikdy viac ju nechcem vidieť, ani sa s ňou stretnúť. Ale ani sa pre ňu nebudem umárať. To sa mi zdá správne. Pripíme si na to. Dobrý večer, Navarro. Don Armando, rád vás vidím. Čo do čerta robíte v mojom bare? Nikto vás nepozval. Armando, nerozčulujte sa. Spomeňte si, že my dvaja sme zapričinili vašu nehodu. Preto je logické, že vás chceme privítať, ako sa patrí, nemyslíte? My sme vaši priatelia na život a na smrť, tak prečo by sme vás nemohli privítať? Ako vám mám vysvetliť, že nemám rád, keď strkáte vaše zvedavé nosy do mojich obchodov? Doteraz ste mi priniesli iba smolu. Odíďte okamžite z baru. Pokojne, kamarát, pokojne, nerozčulujte sa. Prišli sme vám iba zablahoželať k návratu a povedať vám, aby ste s nami počítali aj do budúcnosti. Veru tak, Armando, veru tak. Pri tej príležitosti vám chceme predstaviť Mamonsilia, nášho dobrého priateľa. Tento človek je všestranný profesionál, môžete s ním rátať, na čo len budete chcieť. Pozrite sa, ako dobre vyzerá, a to jeho sombrero. Nepotrebujem nikoho najímať do svojich služieb, mám dosť dôveryhodných ľudí. Nie, ako chce Don Armando. Rád som vás poznal. Na zdravie. Pokojne, Armando, len seďte. Tak, len seďte ďalej. Tak, to je. Dovidenia, señori. Dobre sa bavte. Ja tento permito. Memo!
Vystavte to. To je diabol. Bože. Nevšímaj si. Tus ojos, la mirada un poco tibia como el agua de una charca, como el vidrio de unas gafas viejas. Vieš čo? Hovor, čo chceš, ale stále si myslím, že Armando Navarro je výborný chlap. Áno, je to perfektný chlapík, aj dobrý obchodník, ale je nedôverčivý a to mi na ňom dosť vadí. A tebe ako pripadá, Mamonsilio? No tak odpoveď, človeče, veď som sa ťa na niečo pýtal. Čo si zjedol jazyk od hladu, alebo nevieš hovoriť? Čo je si? Čo sa stalo? Neviem. Zabrzdi to auto. Herson. Brzdi, kamoš, brzdi. No tak zastav. Nebudeš mi to veriť, Rubinsky, ale zdá sa mi, že náš priateľ Mamonsilio zatrepal krpcami. Počkaj chvíľu. Chceš mi povedať, že Mamonsilio sa odporúčal, alebo také niečo? Je studený a tvrdý ako betón. Radšej mi pomôže a vyťahnime ho z auta, lebo nakoniec za toto zvalia vínu na nás. No. Čo mu bolo, Herson? To je predsa vrchol. Náš priateľ sa odobral na druhý svet bez rozlúčky. A ešte nechá človeka namočeného v problémoch. Povedal som ti, Rubinsky, že s Mamonsiliom budú starosti. Šlaka! Kto by to bol povedal, že dohoda s týmto seniorom bude trvať tak krátko? Ale preboha, čo sa mu vlastne stalo? A my sme ho priviedli k Armandovi, že bude pre ňoho pracovať. No tak. Adiós, amigo, te vas para siempre. Poďme. Dejas tu pueblo, familia y hogar. Y a tu sobrino que tanto quisiste. Ako vidím, vôbec sa na teba nedá spoľahnúť. Keď si zbadal Armanda, pustil si do gatí. Je na čase, aby ten podľak odišiel na druhý svet, ale pre tvoju neschopnosť sa nikam nedostaneme, Memo. Hádam si nemyslíte, že zabiť človeka je iba tak? Myslíte si, že také veci sa robia ľahko? Že je to ako piec piškoty? Kdeže by? Takéto veci sa musia naplánovať. Veľmi dopodrobná. Memo, nehovor mi zase, že si nad tým ešte nepremýšľal. Tak aby ste vedeli, mal som svoj plán. Dnes večer som ho takmer otrávil, no nevyšlo to. Nasypal som mu dávku jedu do pohárika. Áno. A čo sa stalo? No áno. Stalo sa, že nejaký somár to vypil miesto neho. Inak by v tejto chvíli Don Armando už voňal fialky od spodu. Vieš čo, Memo? Ak budeš ďalej robiť také začiatočnícke chyby, všetko pôjde do horúceho pekla! Rosaria, buďte trošku trpezlivá a nehnevajte sa na mňa. Uvidíte, ani slepá krava oko neotvorí a náš šéfko mi prestane dávať výplatu. Len nech to už je, Memo. Lebo ďalej nevydržím. Viac to nevydržím. Musí nám to výjsť, Memo. Musím mať svoju slobodu. Chcem sa zbaviť Armanda na veky, chápeš? Chcem sa od neho oslobodiť. Rozumieš? Teta Raquel je hrozne zúfalá, že naša Ruth zmizla a nič o nej nevieme. Je to strašné, chudierka nehovorí o inom, len o nej. A ty nevieš, kde sa ukrýva? A dievčatko, keby som to vedel, myslíš, že by som tu len tak sedel so založenými rukami? Išiel by som ju hľadať, pomohol by som jej, aspoň niečo by som urobil. Ja už som tiež len kvôpka nervov. Chudierka malá, kto vie, kde sa potuluje? Boh vie, kde asi hľadá robotu. Je bez peňazí, bez domova. Leandro, nepreháňaj a nenariekaj. Som presvedčená, že Ruth si poradila a má sa dobre. Nezabudni, že je dosť veľká, aby sa vedela postarať o seba aj bez cudzej pomoci. Dal by pán Boh. A prosím vás veľmi pekne, ak by ste sa niečo dozvedeli, hoci akú maličkosť, okamžite sa so mnou spojte. Idem ti vyskúšať šaty, Norma. Budeš veľmi prekvapená, pretože ti šatvočky vyšli nádherne. Prinesiem ti ich. Ďakujem. Norma, Leandro sa skutočne o Ruth veľmi bojí. Nepovieme mu, že je na haciende u Rézovcov. Nie. Chimena, preboha, to by nebolo dobré. Ako si na toto prišla? A prečo nie? Nevidím na tom nič mimoriadne. Pretože nemáme od nej poverenie, aby sme sa miešali do jej vecí.
Som presvedčená, že by sme sa mali držať bokom a vyhnúť sa nedorozumeniam s Reyesovcami. Tak už ma neprehováraj. Toto je záležitosť, ktorú si musí vyriešiť len Ruth Uribeová, nie my dve. Haló, môžete zavolať Juana? Juan je pri koňoch v ohradách. Nemyslím, že by vás v tomto čase prijal. A vy ste kto? Nejaká nová slúžka? Ešte som vás tu nevidela. Nie, som priateľka Reyesovcov. Áno? A mohli by sme vedieť, aká vlastne priateľka? Som ich veľmi dobrá priateľka. Prišla som na niekoľko dní na návštevu. Dobre, to je jedno. Zavolajte ho. Nerobte si starosti, Ruth, vybavím to. O návštevu sa postarám. Bože, to je ale krásne stvorenie. Nikdy som také krásne dievča nevidel. Pripomínam ti, že sme sa prišli pozhovárať so seňormi a nie obzerať v nady mladých krásnych dievčat. Prepáčte, že sa opovažujem, ale myslím, že po udalostiach, ktoré sa stali v poslednom čase, vás naši seňori nebudú chcieť prijať. Nestarajte sa o to, či nás seňori príjmú. Len ich pekne chodte zavolať. Prišli sme navštíviť Juana a jeho bratov. Nepohneme sa odtiaľto, kým sa neobjavia. Do frasa, neverím svojim vlastným očiam. Neuveriteľné. Môžem sa spýtať, čo také zlé sme vám urobili, že nás neustále trestáte vašimi návštevami? Oskar, nebuďte na nás nahnevaní. Tento raz nás vy a vaši bratia musíte prijať. Moji rodičia vám prišli povedať niečo veľmi dôležité. Špeciálne Juanovi. Ak je to nevyhnutné, Eva, zavolajte ho. Uvidíme, čo môžeme spraviť pre túto rodinu. Upokojte sa. Dnes sme sa neprišli s vami rozprávať o zásnubách Juana a našej drahej dcerušky. No, to dúfam. Lebo takto otázka nikdy nestála. Po našich susedoch kolujú reči, že váš Juan sa bude ženiť s Normou Elisondovou už o pár týždňov. A sme naozaj veľmi rozhorčení, pretože sme od vás doteraz nedostali pozvánku. Nechceli by sme byť zaskočení na poslednú chvíľu. Nemali by sme čas dať si ušiť šaty. A my by sme chceli byť na svadbe pekné. A čo je horšie, nemali by sme čas vybrať svadobný dar. Pripadá mi dosť čudné, že máte ešte odvahu čakať pozvánku na svadbu po tom všetkom, čo sa stalo. Čo bolo je dávno minulosť, dnes to už nemá žiadny význam. Ale robí nám ohromné starosti, že nás chcete vystaviť verejnému opovrhnutiu. Pretože všetci ostatní statkári pozvánku dostali. Veru. A čo si pomyslia, keď nebudeme na svadbe? Počúvajte ma, seňora, mne je absolútne ukradnuté, čo si budú tam tí myslieť. Na svoju svadbu nepozývam svojich nepriateľov. Je vám to jasné? Juana, ja sa necítim byť tvojou nepriateľkou. Možno ani nevieš, ale je mi to úplne jedno, že si vybral z nás dvoch Normu. No pozor, nepripustím, aby si nás odstavil bokom. A nepripustím, aby ste nás nepozvali na vašu svadbu. Tak vám to poviem inak! Braček, prosím ťa, nevyhrocuj ten spor. Nechajte nás. Pokojne. Keď ich aj pozveme, nič sa nestane. Áno, súhlasím, sú ozaj protivní a vieme, že je to Dinorin ťah. Ale vždy je rozumné udržiavať čo najlepšie vzťahy s našimi susedmi, nezdá sa ti? Rozmýšľaj, neodpovedz hneď. Podľa mňa je to veľmi zlá myšlienka, Braček. Veľmi, to mi ver. Nech počkajú, najprv to preberiem s Normou. Nech ona sama rozhodne, či ich pozveme a či nie. Dobre. Pozri sa na tieto, čo myslíš? Ak nás pozvú na svadbu, chcela by som to vedieť dostatočne dopredu, aby som sa mohla pripraviť, ako sa patrila. Mama, prosím ťa, nebuď nezdvorilá. Ak ani Norma, ani Reyesovci nič nepovedali, prečo sa pozývaš sama? Ale prosím vás, vy predsa nepotrebujete pozvanie. Aj ty, aj Melisa, aj Benito, všetci ste srdečne pozvaní. Jasné? Aha, a tá bosorka Raquel, aj ona je pozvaná? Áno, ale neviem si predstaviť, že by prijala pozvanie po tom, čo jej ušla Ruth.
Bože, aj vy už o tom viete, že jej dcéra Ruth utekla z domu. Mama! Celé mesto o inom ani nehovorí. Raquel ju hľadá po všetkých možných kútoch. Hádam, jediné miesto, kde sa ešte nebola pozrieť, je hacienda Reyesovcov. Keď spomíname Reyesovcov, poznám zatiaľ iba Oskara a veľmi rada by som sa zoznámila aj s ostatnými 2 bratmi. Čo? Kedy ma zoberieš k ním na haciendu? Len čo budem mať chvíľočku času, sľubujem, že tam pôjdeme. Ale mám jednu podmienku. Budeš poslúchať. Nikdy v živote som sa necítil taký ponížený. Bol to vrchol. Človek stojí a prosí Juana Reyesa, aby nás pozval na svadbu. Á, nerozčuľuj sa, drahý. Bol by si ešte viac ponížený, keby sme na takej slávnej svadbe ako jediní susedia neboli prítomní. No, dôležité je, aby nás videli. Mne sa páči Franko. Chcela by som sa s ním stretnúť. Tvoj Franko. Sú to len takí nafúkaní sopliaci. S chuťou by som im na svadbe niečo vyviedla. No, prosím ťa, princeznička. Nevrtaj do toho, daj už pokoj. Nezačni teraz vymýšľať, akú volovinu im zasa predvedieš. Prečo nie? Keď tak rozmýšľam, možno niečo vychystám. Ešte sa nenarodil muž, ktorý by dobehol Dinoru Rosalesovú. Ani taký obmedzenec, ako je Juan Reyes. To zas bude. Ahoj. Ako si sa mal? Dobre. Čo máš v tých vreckách? Daj, pomôžem ti. Tu máš. Ďakujem. Čo dnes robila moja milá sestrička? A ty ma prečo tak voláš? Prečo? Pretože ťa beriem ako vlastnú sestru. Poďme. A toto je prekvapenie. Stavme sa, že nevieš, pre koho sú tieto chutné darčeky. Sú tvoje. Nie, naozaj neverím ti. Pozri. Pozri, koľko krásnych vecičiek. Pozri. Ach, Franko. Ďakujem ti, že sa o mňa toľko staráš. Ako ti to len odplatím, Franko? Zaslúžiš si ich, ba aj oveľa viac. Nevieš, kde je Juana nášibnutý Oskar? Pred chvíľou niekam odišli. Ak sa nemýlim, cieľom je hacienda Elisondovcov. Ešte aj teraz večer pracuješ? Nechceš si oddychnúť? Alebo ťa uspokojuje robiť prácu, ktorá prislúcha peónom? Á, jasné, pochopil som, prečo ťa tí lenivci tak veľmi majú radi. Lebo podporuješ ich lenivosť, dovolíš im, aby sa ulievali a nevyžaduješ od nich poriadnu prácu. Potom samozrejme stoja na tvojej strane. Títo peóni, ako ich nazývaš, si takisto zasluhujú rešpekt. Pripomínam ti, že to nie sú otroci, ako si myslíš. Treba sa k nim správať s úctou. Ale ako správca majetku by si to mal vedieť najlepšie. Ďakujem za pripomienku, budem to mať na mysli. Ešte maličkosť. Dovtipil som sa, že sa chystáš robiť správkyňu haciendy toho niktoša Franka Reyesa. Dokonca si mu tam poslala cvičiteľa koní. Alebo sa mýlim a Olegario si našiel prácu sám na haciende tých príživníkov? Ty, ako hovoríš, príživníci, si vedia oceniť dobrého pracanta. Lenže ty nevieš s ľuďmi zaobchádzať inak len krikom a vyhrážkami. Ale jedno ti ešte poviem. Mňa nedráždi, lebo to môžeš trpko oľutovať. Nemáš najmenšie právo miešať sa do môjho života. Choď preč! Choď už do čerta! Fernando? Čo od nej chceš? Prestaň už neustále zapárať do našej Sary. Prestaň ju otravovať. A vieš čo, Fernando? Nie, že hneď pobežíš žalovať mame, ako sa naša sestrička s tebou zase pohádala. Tak, aby si vedela, nie som žiadny primitív. Keby som chcel, dávno som jej o vás mohol čosi šepnúť. Ale napokon vôbec ma netrápia vaše milostné pletky s Reyesovcami.
Dobrú noc, Gabriela, už odchádzam. Čo je s tebou, Fernando? Čo si taký nahnevaný? Ako nemám byť nahnevaný, keď sa musím hádať s dievčatami o každú hlúposť? Prepáčte mi, že to hovorím, ale zo dňa na deň je pre mňa ťažšie a zložitejšie zotrvať na haciende. Ak to bude pokračovať, jedného dňa sa rozlúčim. Len sa nerozčuľuj, Fernando. Často si nahnevaný a to ti neprospieva. Už len to mi chýbalo, zlatý klinec dnešného krásneho dňa. Čo tu hľadajú títo muži? Čo si prajete, seniori? Dobrý večer. Chcel by som hovoriť s Normou. Áno, a chceli by sme upresniť pár maličkostí, ktoré súvisia s prípravou svadby. A dúfame, že nebudete mať nič proti tomu, seniora. Dobre sa vyspí, stretneme sa zajtra. Ahoj. Poď, ideme do domu. Nie, k vám domov nie. Radšej zostaneme tu vonku, nechcem vyvolávať problémy. Nie. Mohli by sme sa s Chimenou na chvíľu vzdialiť? Choďte. Ja vám v tom nebudem brániť. Chcem s tebou hovoriť o istej nepríjemnej veci. Aha. Ide o Dinoru Roselesovú a jej rodinu. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.